Je tu ďalší diel série Turecky s Yeti, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Prítomný priebehový čas a mám preložiť vetu Kúp okuliare. Pre mňa kúp mi okuliare. Bana gezlik al. Mne okuliare kúp. Ne yapıyorsunuz? Čo robíte? Yapmak je robiť. Píšeš tie noviny, ten denník. Máme tu správny tvar zosis, takže píšete tie noviny. Písať je jazmak. Pridáme tam koncovku ior, jazior. A potom pre druhú osobu množného čísla koncovku sunus. Jazior sunus. Onlar bir kitap yazıyorlar. Oni píšu nejakú knihu. My píšeme tú knihu. Biz kitabı yazıyoruz. Jas, jazior, jaziorus. Jas je kmeň. Od slova jazmak. Kar yağıyor. Sneh padá, čiže sneží. Áno, prší. Evet. Áno, dážď padá. Yağmur. Yağıyor. Üç yumurta alıyoruz. Tri. Üç. Yumurta. Tri vajcia. Kupujeme. Tak by to malo pasovať iné slovičko. Tu nemôže byť. Üç yumurta alıyoruz. Áno. Almak, almak, ali, ali je kmeň, alior, aliorus. Čo robíš? Ne? Ne. Buď yapıyor sun, keď to bude naozaj čo robíš, alebo čo robíte. Ne yapıyor sunus. Dám. Čo robíte? Tak by to malo byť. Yapıyorsunuz. Kitap yazıyorum. Knihu. Kitap. Píšem. Yazıyorum. Sú to podobné slova. Yazmak písať a yapmak robiť. Píše tú knihu. Kitabı. Takže kitab, kitabi. A píše jazmak, kmeň jaz, koncovka ior. Jazior. Študent kupuje knihu. Öğrenci. Öğrenci. Kitap. Kitap. Alior. Alior. Almak, alior. Píšeš. Alebo píšete. Dáme píšete sis. Sis. Písať je jazmak, takže tento tvar. Jazior sunus. Pokud sa máme tri veľmi podobné slova. Japmak robiť, jazmak písať a ešte jamak, to je padať. To sa používa, pri, že padá dážď, padá sneh, prší sneží. Takže sis jazior sunus. Jazior sunus. Píš. Jas. Perfektne.